Piešťanoch sa po 6. raz premietali najlepšie filmy s horskou tematikou v rámci festivalu Hory a mesto. Podujatie bolo súčasťou slovenského turné a zároveň sprievodným programom jubilejného 50. ročníka Buďfitky. Je venovaný tematike zameranej na ultramaratóny, ultrabezcov a celú tú komunitu, ktorá vykonáva tento pre niektorých stále neznámy a netradičný šport. Vždy sa to snažíme vykombinovať, aby tam bolo zastúpenie dokumentárneho filmu s viacerými témami, slovenský, zahraničný. Organizátori z Asociácie športových klubov Piešťany v spolupráci s občianskym združením Hory a mesto zostavili pestrý program zložený zo 4 zahraničných a 2 slovenských filmov. Spoločným menovateľom boli extrémne výkony. Kombinácia bajkerov, lyžovania, behania a film, ktorý sa zaoberá tematikou horolezectva vo vyššom veku. Takže opäť zaujímavé filmy, ktoré verím tomu, že boli pre divákov pútavé a že si to užili. Premietanie zahraničných snímok ako solo o cyklistovi Jacksonovi Goldstonovi, Rovnováha v nerovnováhe či Chronocepcia doplnili filmy domácej produkcie. Jedným z nich bol dokument Okolo Annapurny. Takže mojich najťažších 5 km na bike z výšky 4500 do 5400 je takmer za mnou. Človek si občas povie, či to stojí za tú námahu. To je úžasnú vec, čo vlastne spravili chalani ako zo Slovenska. Na bicykloch je to naozaj že trail, ktorý sa ide okolo tejto 8000-ovky. Tlačia bicykle prakticky cez 5000 metrov nad morom. Úžasný výkon, úžasné scenérie akože, a poznanie tej krajiny. Je to také až expedičné a veľmi také akože motivačné, by som to až povedal. Hlavným filmom bol slovenský dokument Patrik o ultrabežcovi Patrikovi Hrotekovi, ktorý bol aj hosťom večera. Je prvým a zatiaľ jediným Slovákom, ktorý štartoval na majstrovstvách sveta Backyard Ultra v americkom Tennessee. Ja som chcel dať taký odkaz divákom a hlavne aj mladým športovcom alebo takým nádejam, že majú naviac a že nech idú si za svojimi snami a nech robia to, čo ich baví a nech sú šťastní. Tak je to hlavne o mne a je to hlavne teda o majstrovstvách sveta v Backyard Ultra, taký zaujímavý formát, bežecký. Veľa ľudí to nepozná, takže preto sa to natočil taký mini dokument. Je to taký odkaz na takú vytrvalosť, limity, aby ľudia zistili vlastne, čo to je to ultra v behu. Festival mal aj svoju slávnostnú časť. Organizátori po druhý raz ocenili osobnosť, ktorá zanechala výraznú stopu v športovom živote mesta. Tento rok sme sa rozhodli pre osobnosť, ktorá je naozaj jedna z tých najväčších. Je to športovec, funkcionár, veľmi múdry a vzdelaný človek, pán Tibor Mácko. A prišlo nám, že to je taká vec, ktorá naozaj sa asi nielen patrí, ale myslím si, že tu ľudia sú tu a treba si ich oceniť, treba si ich pripomenúť. Treba ich možno, že niektorým ľuďom aj predstaviť, že naozaj máme tu takýchto vlastne, ako by som mal velikánov. Tibor Macko sa významne zapísal do histórie slovenského tenisu. Dlhé roky pôsobil ako tréner, funkcionár a prezident Slovenského tenisového zväzu. Dnes je jeho čestným prezidentom. Je to pre mňa prekvapenie, musím povedať, a veľmi si to vážim. A vnímam to tak, že teda ja som bol vždy tímový hráč, takže to vnímam aj tak, že to je ocenenie všetkých tých, ktorí so mnou niečo robili a ak sa nám niečo podarilo, tak som tomu rád. Festival bol sprievodným podujatím piešťanskej Buďfitky, ktorá tento rok oslávila 50. výročie. Pri tejto príležitosti vznikla aj výstava mapujúca históriu turistiky v meste. 50. ročník Buďfitky, to bola udalosť teda pripravovaná, ktorú som si želal ešte dosiahnuť. No a pri tej príležitosti sme chceli urobiť aj istú takú trošku väčší záber, tak sme pripravili práve toto podujatie,
túto výstavu. Festival Hory a mesto aj tento rok pripomenul bohatú športovú tradíciu regiónu, ktorú reprezentujú dlhoročné kluby a jednotlivci s výnimočnými úspechmi.